9 je jedna z 22 částí Košic a je to největší romské ghetto v Evropě. Ježišmarja, tak chlapi, to v tomto sa dá žiť? Dobre, ale toto sa dá žiť? To treba zobrať bambi lopaty a zrnú, nie? No a to... A ja zariadím, pánu, že pôjde. Mačky! Daj hází. Ignác, Ignác, tvrdá ruka. Tvrdá ruka. Dobre? Ale verte mi, že veľmi tvrdá ruka. Svetovaných ľudí nemám rád. Svetovaných nie. Ako? 0-7! 0-0-9! Počkaj, nekrič teraz. Fakt by som veľmi, veľmi by som kritizoval a veľmi by som aj kričal na ľudí, ktorí vyhadzujú smetie vonku. Najprv by sa prispôsobili ako normálny človek. Nie ako zviera, ale ako človek. Tohle je jedno z nejhorších míst na Luniku 9. Nicméně se podařilo zařídit, že magistrát sem přijede a tenhle ten nepořádek odveze. Krompáč, lopatu zoberem a ukážem Romovi, ako sa robí. Na Demetri som zobral veci a som vyniesol vonku a ukázal som, hambili sa. Hambili sa, prísam pánku, hovorím, hambili sa. A viem to urobiť. Zoberem lopatu, fúrik a ukážem, ako sa to robí. Chlapi, prísam pánu, že prídem a ukážem. Poznáte ma? Spýtel sa, poznáte ma? Som toho schopný. Tak. A pane Ignác, kolik tady bolo toho odpadu? Cca to bolo 1200 tón odpadu. A mesto Košice vlastne z Envirofondu to dalo potom odstrániť. Jak vysoko byl ten odpad? Dá sa povedať, že po prvé poschode. Uh-huh. Tu, jak sa pozeráte teraz, tak po prvé poschode. Uh-huh. Bol ten odpad. Plno potkanov, plno hlodavcov, plno špiny, plno potenciálnych chorôb. A jednoducho, toto sa riešiť musí. My sme chceli pracovať. Ja som pracoval v železárni. Robil som mesiac. Kdy ste naposledy mal práci? Naposledy som mal... 2010. A to som pracoval... 5 let nepracujete? Ne, dotedy nič. Hmm. Dotedy robota vôbec není. Hmm. Tady ten panelák, ktorý stojí za mnou, se příští týden bude bourat, protože byla narušena jeho statika. Tam se voda točí, tam okolo nevočí, tam se voda točí. To radě má frajíra, to radě má frajíra, to radě má frajíra, stanaj do něj skočí.